Čože? Kde to som? Ste v nemocnici. Spomínate si? Spomínam si, že mi bolelo brucho. Presne tak. Museli ste ísť na operáciu. Kvôli mimo maternicovému tehotenstvu. A to dopadlo dobre? Áno, áno, miláčik, všetko dobre dopadlo. Takže ja žijem. Áno, žiješ, samozrejme, že žiješ. Emil, prepáč mi, že som ťa tak obviňovala. Ja som sa tak strašne bála. Je to nič. Hlavne, že si tu. Hlavne, že všetko dobre dopadlo. Presne tak. Všetko dopadlo dobre a hlavne budete môcť mať ešte deti. Nie, to nie, pani doktorka. Prosím? No nie, ja už svoju ženu nechcem nikdy nejako ohroziť. Ja som si aj dohodol vazektómiu u takého malého, smiešného, plešatého áno, doktora. Áno, áno, doktor Klein. Áno, áno, ten. Drahý, ale to netreba, vedia. No, áno, ja musím a chcem. Prečo? Lebo ťa milujem a už ti nechcem nikdy nejako ublížiť, ani ťa ohroziť. Ako sa cítiš? Výborne. Išla si na istotu. Fľaša vodky, tie lieky, vražedná kombinácia. Povedz mi, si naozaj chcela zomrieť kvôli mne? Ty si zbabelec. Prečo? No, lebo si zjavne nečítal list, ktorý som ti napísala, inak by si sa na toto nepýtal. Nejako som na to nemal náladu. A možno ani nebudem mať. Ale keď už sme pri tom, mohla by si mi tak stručne zhrnúť, čo v tom liste bolo. Bol by som ti veľmi vďačný. Neexistuje človek, ktorý by ma v živote urobil takou nešťastnou ako ty. No, zhora, ale... Neprerušuj ma. Dal si mi všetko. Nádej, túžby, radosť zo života. Všetko. Skončila si? Nie. Ak máš ku mne aspoň štipku úcty, niečo pre mňa spravíš. Čo také? Teraz, keď vieš, čo v tom liste je, nechcem, aby si ho čítal. Ale prečo? Je to napísané príliš emotívne, hanbím sa za to. A nie za to, že si sa chcela zabiť? Ten list neotváraj, hej? Rovno ho zahoď. Sľubuješ? Sľubujem. A tomu celému prepáč. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Vlková, ako sa cítite? Pulzy je stabilné. Dobre. Všetko v poriadku?